Pri nasledujúcich kávičkách si pozrieme niektoré z Ježišových podobenstiev. Všetky podobenstva rozprávajú o vzťahu človeka s Bohom. Kde má však človek hľadať Boha? Ako mám hľadať toho, bez ktorého by som nemohol hľadať nič? Ako myslieť na toho, ktorý svojou mysľou podmienuje moje myslenie? Ako uvidieť toho, kto vidí všetko? A vo mne samom je videním, ktorým vidím svet? Môžem až dá povedať, vidím Boha v písme? Veď to, čo vidím, je predstavou utvorenou pri čítaní písma, ktoré napísali iní ľudia v stave nahliadania Boha. Niekto povie, vidím Boha v hlbine svojho bytia. Čím iným je však hlbina môjho bytia, ak nie priepasťou, do ktorej nedovidím? Boha nikto nikdy nevidel, napísal apoštol Ján. Nuž, na jednej strane vidím, že bez Boha je moje bytie absurdné. Na druhej strane, keď ho chcem nájsť a uistiť sa, tu je ani moje zmysly, ani moja predstavivosť, ani môj intelekt k nemu nepreniknú. Boh mi je prítomný svojou neprítomnosťou. Je prítomný ako to, čo môjmu bytiu chýba. Tak Ježiš predstavil Boha v podobenstve o talentoch. Zobrazil ho ako hospodára. Ten v úvode podobenstva rozdá talenty a odíde. Sluhom zverí hospodárstvo bez hospodára. Hospodár je prítomný iba na začiatku a na konci. Už práve takto. Je Boh prítomný. V mojom počiatku, v zázraku narodenia, z ničoho mi do ešte neexistujúcich rúk vložil talenty, dal mi mňa samého. Je prítomný i v mojom konci, v tajomstve smrti. Všetko, kým som bol, mu napokon vrátim, bez ozvyšku. V šatni na konci sveta sa vyzlečiem sám zo seba. V nahote ducha budem súdený pravdou a láskou. Ľudia, čo sa vrátili z klinickej smrti, rozprávajú záhadné príbehy o tom svetle, o tom súde a o tej láske. Ako žiť s Bohom vo svete neprítomného Boha? Neprítomný Boh je mi prítomný v talentoch, ktoré mi zveril. Môj vzťah k Bohu sa utvára tým, čo urobím so životom, ktorý mi bol daný. Boh z môjho života odstúpil, aby v ňom vytvoril priestor slobody. Bez tej slobody by život nemohol nadobúdať zmysel. Zmysel sa totiž utvára v láske. A láska je možná iba v slobode. Čo predstavujú talenty? Symbolizujú to, čo Židia nazvali nefeš a Gréci psyché a Slováci duša. Duša je celá živá bytosť, všetko, čo mám, celý okruh mojich životných vzťahov. Talent som ja, talent si ty. Jedinečnosť individuality. Nikto taký tu predtým nebol a nikto po tebe tu taký nebude. Každý dostal iný dar. Jeden 5, druhý 2 a tretí iba jeden talent. Prečo tá nespravodlivosť? Podobenstvo zobrazuje život taký, ako ho poznáme. Sme si rovní v podstate. Všetky boli zverené talenty. A každý má za ne rovnakú zodpovednosť. Nie sme si však rovní v údele. Každý začína z inej štartovacej čiary. Nerovnosť dárov naznačuje, že život nie je súťažou. Moje dary, to nie som ja. Som tým, čo s tými darmi urobím. Svoju hodnotu neodmeriam, ak ju budem porovnávať s inými. To, že mám viac, nezaváži, to, že mám menej, nič neuberá. Nerovnosť ľudí zaklada život ako hracie pole solidarity. Dostal som viac ako ty, aby som ťa mohol obdarovať môjim prebytkom. Chýba mi to, čo máš ty, aby som od teba prijal to, čím ma môžeš doplniť. Nerovnosť je tu preto, aby sme sa navzájom potrebovali. Nie som tu sám, sme tu spolu.
Spolu skladáme celok vzájomného prepojenia. Dávame a prijímame. Učíme sa zodpovednosti a solidarite. Ten, čo mal 5 i ten, čo mal 2 talenty, svoje dary investoval a rozmnožil. Mal si dať svoj dar zmenárnikom, vyčíta hospodár poslednému. Zmenárnikom? Podivný symbol. Grécke slovo trapidze odkazuje k slovu trapeza, zmenárenský stôl. Dar mojej existencie nadobúda zmysel, až keď ho vložím na stôl výmeny. Výmenou sa na život rozmnožuje o hodnotu lásky. Tak si muž a žena v mystériu manželstva vymieňajú svoje životy a rozmnožujú ich o kapitál lásky. Tak sa rodičia vymieňajú za život svojich detí, učiteľ za život žiaka, darca za život obdarovaného, blížny za život svojho blížneho. Podobenstvo pred nás stavia dve možnosti. Vložiť talent na stôl výmeny, alebo ich ako poklad ukryť v zemi. Ten, čo dostal jeden talent, bol opatrným človekom. Nechcel nič riskovať. Talent chcel uchovať neporušený. Existuje zbožnosť, ktorá svoj život nežije. Izoluje ho od nebezpečného sveta, aby ho uchovala celkom čistý. Podarilo sa. Sluha vracia talent tak, ako ho dostal. Áno, zostal čistý. No zostal i neplodný. Viem, že si tvrdý človek, povie hospodárovi. Žneš, kde si nesial a zbieraš, kde si nerozsýpal. Má pravdu. Boh zbiera, kde nesial. Otvoril svet slobodnému životu. Semena života vložil do našich rúk, aby sme siali a rozmnožili bohatstvo života v odvážnej hre výmeny. Mýli sa však v interpretácii. Božia neprítomnosť vo svete nie je prejavom tvrdosti. Je prejavom lásky. Zanechal nám talenty a hracie pole slobody, aby sme mohli vstúpiť do jeho radosti. Radosti života rozmnožovaného milovania. Prví dvaja strácajú svoju dušu, aby ju našli. Kladú talenty na oltárny stôl výmeny, aby ho rozmnožili. Posledný chce život uchovať neporušený. Ukrie ho ako poklad pred neistotou života. A tak talent zakope do hrobu neplodného života.